Je tu veľkolepé finále folklórnej show Zem spieva. O priazeň celého Slovenska zabojujú Rusínske trio a s nimi Mišo Hudák, sestry Matákové s Adelou Banášovou, Horehronský chlopi s Marekom Ťapákom, folklórny súbor Urpín a Eňa Vacvalová, folklórna skupina Raslavičan a s ňou Ondrej Kandráč, Števo Štec a Ľubica Čekovská, ľudová hudba Martinky Bobáňovej a Peter Cmorík, deti zo súboru Kornička a s nimi Andrej Byčan, Peter Vajda s Igorom Týmkom a dievčatá zo Šafolky a s nimi Marián Čekovský. S finalistami pôjdu na pódium aj patrioti. Držme im palce. Sviatok tých, čo milujú folklór vrcholí. Finále Zem spieva. Už túto sobotu večer na Jednotke.